Zdravím vás, moje meno je MaxEri10. Po dlhom čase sa tu stretávame s Mokim.sk, Mokim Pro.sk. Čaute všetci! A je tu ešte jeden tajný host. Ďakujem, to som ja. Takže je tu, to som ja. Dneska tu máme ochutnávku na sofou. Máme tu bezdomovecký cogoň, stavbarský kel, stredná trieda, proste klasický normálny ľudia Budweiser. A potom tu máme špeciálne Nestville Beer. Je to vlastne 12-ka kráľovská taberná. Je to vlastne špecialitka. V podstate to ocenenie je od nejakých 50 centov, 70 centov, euro 10 až po vlastne 4-eurové pivo. 4,30 stojí toto pivo. Čiže vlastne bezďak, chudák, hospodár, král. takže prvý vlastne bude ochutnávať Moky. Takže ideme mu vlastne pripraviť poháriky a zistíme, že či to uhádne alebo nie. Dobre. No ale nie, zase to nepreháňať. To je plechovková. Nepreháňať. To počul som, že je plechovková. Taká cogoňa a keľ to nemal ešte nikdy. Máš zavreté, Maxo? Strašne je to ticho. Počkaj. Mohli ste nehať toho zapu hrať? Takto, počkaj, teraz. Otvoril oči, môžeme ísť na to, fanúšikovia. Počkaj, pozrieme sa na farbu. Všetky sú pivo. Toto čo tu robí? Dobre. Borgoňa? Toto smrdí ako... Pardon. Toto renče! Čo to je? Čo to je? Toto je fakt, že smrdí a zatiaľ chodí úplne hnusne. A keď neuhádneš, tak všetky zmiešaš a vypiješ ich na X. Dobre, toto je extrém. Toto je fakt, že extrém. To je najhoršie. Nie, to je najlepšie. Najlepšie? Nie. Ja som... Teraz. Ja neviem, kámo. To bolo. Ja viem. Kokos! Ne, to je blbosť. Ja neviem vôbec. Ja som úplne Nemáš zmetený. zle. Dobre. Máš to dobre, iba tieto máš vymenené a to verím, že je také isté hovno. Fakt? Takže toto si uhádol. Má to dobre? Dobre, takže... Iba robotnícke a stavbarská zamenil. Takto to bolo, hnačky. takto. Toto je fakt, že je zle. Ten keld je najhorší. Ja som Dobre. nevedel, že toto je kelt, lebo smrdí jak murovanie. Ja som s tým... Nie, však daj tú kameru naspäť. No, vidíte, že... Prečo? Toto je lepšie, lebo je vidieť všetko. A tam nebolo. Bolo. Nie, to bol taký napíš. Dobre, najprv ľudia, ja som taký gurmán, viete, ja najprv ovoňam, takže... Dobre, toto je určite... Takto si dám, že stavbarské, že nábok, hej? Kaž. Toto nevoňa zle. Toto je Budweiser, Budvar. Tak toto bolo, áno. Okay. Tak toto je. A toto tiež nevoňa zle. Myslím si, že tieto dve sú dobré. A tieto dve sú zlé a fakt sa ich aj budem piť, no. Takže prvé pivo. Počkaj, to je... Kokos, ja som to nasal nosom a to je, že... Najhoršie, čo som v živote cítil. A čo je toto vlastne za pivo? Dobre? Fuj. Dobre. Fuj, to není dobre. Fakt je, že není Fú, dobre. jak spotila pazucha, ty Fakt, že není dobre. Ozaj, že to je že najhoršie. Z nejakého dôvodu chutí a karamel. Dám, že predbežne, hej. Myslím si, že toto bude, že ale taký hnusný karamel, taký, že také krovka, taká, že pokazená už. To nie je, znie. To je dobré. To natoč, klosat. Toto je desina, dobre, takže toto dávam, že kelt, lebo takto chutia desiny, takto chutia 12. Toto, ľudia, toto je Budweiser, kama. Ťažko povedať. Počkaj, daj mi pistácie, myslel som si, že tu chuť. Nie, Nie, som ich zožral. Daj mi Slaný niečo, cracker. niečo mi daj, možno ešte raz, hej. Aj keď, toto že by. Toto mi úplne, že, neviem, ale je to budík. Je to budík. Počkaj, daj Dám mi zatiaľ, hej. No počkaj, ja ti sa nasypem. Orážky. Dám posledné. Dozedol, že Všetky mám správne. Finálne. Čo? No. Bolo to takto. A Počúvaj. mi povieš, že som ale Budweiser neuhádol. Vážne? Dozedol, že Všetky mám správne. Dobre, Budweiser, No, jediný uhádne Budweiser. Počkaj, toto je pivo, ktoré som označil, že je najhoršie. Ako kelt. Nie, Corgon. áno, Ešte pardon. horšie. Ty Áno, vole. Počkaj, jak som to dal? Takto? Takto. Aha. Ty ko...
Počkaj, ešte vyplachnem. Dobre, že máme tu prvé pivko. To poznám. Fuj. Je to zase, že najhoršie. Marek, čau. Rušíš na video. Reálne. Onko je zima. Toto zatiaľ nič nepovedal, takže ja si mu chutí. Nie si istý. Toto je toto hovno. Fuj. To bolo vážne odporné. To je Budvar. Toto budú hentie dve sračky, ale... Ktorá je ktorá? Ten Corgon není až tak špatný, jak ten Kelt. Ten Kelt Nie, Keld je najhorší. Kelt je, že jak na... Tak to keď si mi napovedal, počkaj, to je také Kelt je, že kyselkavé. jak keby toto naštíš proste, že vážne. Lebo kvôli tomu. Toto je vážne hrozné. to je to Takže keď je Kelt horší, toto bude Kelt a to je Zorgon. Áno, všetky, že? No len Kelt? Všetky hľadol. Nie, a tieto si vymenil. Ja Vymenil? som kúkal na tie tvoje. Kde To fakt si vymenil. Čo som vymenil? To teda trafil. Všetko? Čo je? Koho tieto dve si vymenil? Ja? Ukáž. Čaute. Gratulácia. Tak ktoré iba vnútorné vymenil? neviem. Dobre ľudia, čiže uhádol tieto a tieto dve vymenil. Čiže takto. Takže moje meno je Axis TV, a.k.a. Svila Nektar, a.k.a. Mag. No, takže Svidlaj Nektar, ty si nie je náhodou ten grafik z Graphics Parku? Som. Ste? Ale Wow. zároveň aj... Tak ja sa vás teraz pýtam, ktoré pivo z týchto štyroch je podľa vás také najhoršie? Za mňa je Kelt najhoršie Kelt, pivo z týchto. OK. A ktoré najlepšie? Zo skúseností, no najlepšie je určite Budweiser. Či počkaj, nie, toto aj neviem čo je. To je také nové. Dobre, typni si, že cenu Štvoro. každého tohto piva. Toto budú asi 4 eurá. 4,30 Ale asi. stojí toto. Jedno. 4, Toto je jedno, áno. to si, jaký bohač to kúpil? 3 eurá zľava. Čiže najdrahšie pivo máme tu. Áno. Toto je taká najhoršia farba, táto sa mi moc nepáči. Takže Započtuj prvé. Aj Začneš. vôňu daj. Vôňa. akože nie je to zlé. Tá farba je taká rovná. Toto není zlé. A toto je zatiaľ najlepšie, čiže by som to možno prihodil aj k tomuto, hej? OK. Toto není zlé, až tak. Dáme to. Lebo, ale túto chuť poznám, čiže to môže byť reálne ono. A poznáš chuť aj Kelta? Kelta poznám. Ty si raz bol robotníkom? Nebol som robotníkom, ale poznám žobrákom? Kelta. Tak kupuješ. Som žobrákom. Á, toto není také dobré. Počkaj. Porovnaj. Ktoré je horšie? Tieto dve. Dobre, ale daj oné. Toto je Kelt, Markus, toto je Corgon. Dobre. Bubnuj. Je to len... Toto je dobré a to je všetko. Počkaj, čo je? Počkaj. Malo to byť takto, áno? Toto? Dúfam, že nie. Najviac mu chutil Kelt. A Kelt vravel, že je najhorší. Ty nepiješ Budvar. Máme tu tajného hostia. Prvé pivko, chutí? Čak už som ani nemala. No tak môžeš, no. Nehrá to. Vôňa, chuť. Plzeň. Áno, no kým hneď, že Plzeň. Plzeň není na výber. Dobre. Ja ináč To je taká Plzeň možná. nemám. Dojebal som sa. Hej, obidvaja. Fakt, to je Gratulujem. Plzeň? Nie. Kelt. Hneď, čakal, dobre. Tak chceš to tam dať? Kel? Ale zatiaľ každý uhádol aspoň ten Budvar. Budvar? Dobre si miešaš rýchlo chuť. Jak môžeš tak rýchlo? Tak ty ešte jedno máš, a dáš si druhé miesto. Toto bude toto a toto bude toto. Dajem? Ja mám to celé zlé. Ja neviem, jak to je. Ja už neviem, či to nemáš celé dobré, ale musíme to pozrieť na fotku. Dobre ľudia, takže sme na konci. Chcel by som sa spýtať túto chlapcov, ktorým chutili najviac. Mne osobne Kelt je fakt, že šťanka. Corgon je o niečo lepší. Nestil je dobrý, ale Budvar je proste klasika stará, takže... Dobre ľudia, takže Corgon není fakt, že taký zlý. Nestvil nestojí za tú cenu a ako spravil už Maxo, toto Kelt ani som ho nepil. Všetky som to vysopal zatiaľ. Budweiser, akože mňamka najlepšia. Mňam. Nestvil je v pohodičke, A to je Corgon fakt, je v dobre. pohode a toto proste je, toto, sorry ľudia. Takto ešte. Toto je dobré. Na, nech sa páči, Fedor. Nech sa páči. Ty si tiež vypí. Nie je tam ešte pivo, ty
Moment content, konečne dobre. Dobre. Nie, vy ste... My sme si mali zmiešať drinky ako vždy. Čak mi zalahu v uchu. Fuj, počkaj. Ešte to ešte prišpekujem trošku. Daj mi. Fuj, ty žobrak. Nie, dáme iba 6 strich konca a potom začne video. Ja tam mobil tých cigáň. Daj mi rýchlo, daj utíky. Ja to držím.